No nič, Polinka, víno si dopijem neskôr, šoferujem. Teraz sa musíme nahodiť. Ako nahodiť? Škoda, že to neprezentujeme nejakomu fešakovi. To by som sa vyzliekla a dala si iba zástieru. Polina! Jozef, mama, ja som ešte stále tu. Čo tu stvárate? A tebe čo do toho, ha? Chystáme prezentáciu svojho podnikania. Čože? Áno. Nech sa ukáže, kto je schopnejší. My ženy, ktoré podľa vás mužov patríme za hrnce, alebo vy, skvelí profesionáli. Tak chcete podnikať s týmito koláčikmi? Hej. Ženy moje krásne, aké ste krásne, taky ste naivní. Nič vám nevíde, aj keby ste sa na tie svoje krásne hlavičky postavili. Aj. Vypnite koláčiky, zapni našich pštrosov. Nechaj ho, Polinka. Nech si na tých pštrosoch aj jazdí. Chod sa namaľovať a obliec. Áno. My s Mirkou za chvíľu prídeme, áno? Áno. Tak poď. Počkaj, nebudem sa predsa prezliekať kvôli vlastnej dcére. Mirka, teraz nie si matka, ale podnikateľka. Žiadne zástery. My budeme šik. Čo je? Čo sedíš, jak zašlapnutý hryb? Zapni našich pštrosov. No makaj!